Budem teraz veľmi úprimný k niektorým členom. Ty si talent. Akože kvôli tebe, to je jasné. Alebo ty chod sám, ale ostatní nech vypadnú. Kvôli tomuto hodnoteniu sa vlastne rozpadla kapela. Basák odišiel, lebo asi sa urazili, alebo čo, aj speváčka odišla. Bubeník zostal, lebo on je vlastne môj brat. Nakoniec som zostal sám a budem hrať s úplne novou kapelou. Mám to v krvi, lebo môj ocino je tiež rocker. Tak ja si myslím, že on si gitarou nahradil všetky hračky, ktoré vlastne ako z detstva mal. Počítače a PlayStationy, čo dá sa povedať 100% nahradil tou gitarou. Gitara je pre mňa všetko. Je to viac pre mňa ako bicyklovanie, hrať futbal, ako učenie alebo také domáce práce doma, alebo také niečo. Dámy a páni, Ronny Janeček. Ďakujem. Tak asi môže teraz už hovoriť aj Pálo, už sa ti nemá čo rozpadnúť, tak môže Pálo hovoriť. No, ja sa ospravedlňujem za rozpad kapely, to som nechcel. Nevadí. Že, tiež si myslím, že nie, pretože trvám na svojom, čo som povedal na začiatku. Ináč, to je Tremonti, toto? Áno. Výborne. Veľmi zaujímavý, výborný zvuk, naozaj. Si obrovský talent, zopakujem to ešte raz. Máš 12 rokov, koľko rokov hráš na gitaru? 2. No tak môj Bože. Ďakujem.
Neviem, ale ja som si absolútne istý, že ty sa budeš živiť hudbou, pretože už teraz hráš veľmi, veľmi skúsene, tak ako hrá veľa starších gitaristov, veľa viacej. Skrátka, nebudem nič hovoriť. Si výborný, fakt si výborný, klobúk dole. Ďakujem veľmi pekne. Romy, ja som videla, že ono to celkovo aj účinkuje na dievčatá, keď hráš na gitaru však. Ako, tak ako... Proto sa na kytaru tak, hraje. no veď, to som aj tak chcela podotknúť, že asi to účinkuje na dievčatá viac, ako keby si výborne hral nejakú počítačovú hru však. Ale tak ja to neriešim zatiaľ. Zatiaľ to neriešiš. Ale podľa tej dokrutky by si to mal začať riešiť, lebo ich začína byť nápadne veľa. A riešim ťa aj ja v tejto chvíli. Presne 12 rokov, polovicu toho si nevidel, čo si hral cez tie vlasy. Fantastický výkon. Keby si ty dnes postúpil, tak si myslím, že by sa nikto nečudoval. Ďakujem. Pro mě seš, Rony, taky jeden z favoritů na postup, kdyby bylo na mě. Druhá věc je, že nejen, že hraješ výborně na kytaru, ale ona ti takzvaně sluší. Máš výborný drive, jdeš s tím dopředu. Že se ti kapela rozpadla, na tom si strašně vydělal, protože s touhle hraješ daleko líp. Ďakujem. Romy! Preboha, čo sa to tu deje? Počkaj, ti pomôžem, asistentka. Necháš na zemi tie dva? Nie. Nie? Potom si zoberieš. Počúvaj, poď nám, či si ty dobrý alebo zlý rocker. Fú, No? to sa nedá povedať. No si dobrý, neskôr dobrý rocker. Alebo povedz nám, ako vyzerá tvoj deň, taký bežný rocker, junior deň. Čo robíš? Vstaneš? Umiem si zuby. Aha. A kde je gitara? Fú, Leží pri tebe, ti niekto našepkal. no, dá sa povedať. Aha, dobré. A potom celý deň hráš na gitare? No. A chodíš do školy ešte? No. Dobre. A budú aj spolužiaci poslať SMS-ky? No, dúfam. Dúfame aj my. Dúfame, že sa ti už nerozpadne kapela, že táto nová vydrží.